Slovensko stavia diaľnicu z Bratislavy do Košíc už viac ako pol storočia. Výstavba tunela Višňové a obchvatu Ružomberka sa pomaly blíži ku koncu. Oba úseky by sa mali otvoriť v roku 2025. Na mape diaľnice však ostáva medzera, ktorá ostane ešte dlho nevyplnená. Úsek z Turian do Hubovej je poslednou nerozostavanou časťou diaľnice medzi Bratislavou a Košicami. Diaľnica tu musí prekonať náročné hornaté prostredie v tesnej blízkosti Malej a Veľkej Fatry. Navrhnuté boli dva základné varianty vedenia diaľnice. Údolný variant vedie údolím rieky Váh prevažne po povrchu. Vďaka tomu je lacnejší, avšak nie je ohľaduplný k životnému prostrediu. Tunelový variant sa vyhýba chráneným územiam a obciam pomocou tunela Korbeľka s dĺžkou 6 km. Posudzovanie vplyvov na životné prostredie odporúča ako jediný tunelový variant. V minulosti však došlo k sérii zlých rozhodnutí. V roku 2005 sa bez odbornej diskusie presadil údolný variant. Vykúpené boli pozemky a diaľnica sa mala stavať formou PPP. Pochybenia zašli až tak ďaleko, že projekt dostal stavebné povolenie. V roku 2009 boli na celom úseku realizované prípravné práce a výrub stromov v chránenom území Natura 2000. Ekologické organizácie preto smerovali sťažnosti na Európsku komisiu kvôli porušeniu európskych smerníc. Na základe sťažností a podozrení pozastavila Európska investičná banka projektu financovanie. Tým sa údolný variant definitívne pochoval. V krajine však ostala jazva po výrube stromov a prípravných prácach, ktorá je viditeľná dodnes. V tomto videu si pozrieme celú trasu údolného variantu, ktorý sa však už nikdy nedokončí. Úsek mal začínať v križovatke Turany. Napojil by sa tu na existujúcu diaľnicu a cestu prvej triedy číslo 18. Pri obci Šútovo mal vzniknúť ekodukt ponad diaľnicu. Trasa diaľnice tu vedie okrajom prírodnej pamiatky Šútovská epigenéza. Za Šútovom mala diaľnica prekonať priestor kameňolomu na estakáde rieka. Problematické však bolo vedenie estakády v zosuvnom území. Neskorší geologický prieskum ukázal hlboký zosuv, ktorým by nebolo možné viesť diaľnicu. Estakáda bola vedená aj ponad Kraľovianske jazero. Znehodnotila by sa tak obľúbená rekreačná lokalita a viaceré vzácne jaskyne.
Zosuvy pôdy si vyžiadali modifikáciu trasy, preto neskôr vznikla alternatívna trasa tunelom Malá Fatra. Znamenalo by to však ďalšie hrubé zásahy do prírodnej pamiatky Kráľovianský meander. Úsek pokračuje ďalej na brehu rieky Váh pri obci Kraľovany. Na severný svah masívu Kopy v zime nedopadá slnečné svetlo 3 mesiace. Nedostatok slnečného svetla a blízkosť rieky by spôsobovali na vozovke námrazu. Hrozilo by tu preto zvýšené riziko dopravných nehôd. Problematické sú tiež zosuvy pôdy na tomto strmom svahu. V neposlednom rade by tu diaľnica ohrozila vzácny biotop európskeho významu. Za obcou Kraľovany na sútoku riek Váh a Orava sa mala nachádzať križovatka Kraľovany. Križovatka by prepojila diaľnicu s cestami prvej triedy číslo 18 a 70. Pred Rojkovom mal vzniknúť ekodukt nad diaľnicou a cestou číslo 18. Plánovalo sa tu aj stredisko správy a údržby Stankovany. Trasa diaľnice následne vchádza do tunela Rojkov. Najhorší dopad na životné prostredie mal nastať práve tu. Diaľnica mala viesť v tesnej blízkosti rojkovského rašeliniska, čím by sa nenávratne poškodilo. Vzácny ekosystém rašeliniska má 15 000 rokov a je najstarší v strednej Európe. Rašelinisko ohrozili už aj prípravné výkopové práce, ktoré ho čiastočne odvodnili. Výstavba tunela v jeho blízkosti by mu však bola definitívne osudná. Trasa diaľnice mala pokračovať dvoma tunelmi. Najprv kratším tunelom Rojkov s dĺžkou 1800 metrov a následne dlhším tunelom Havran s dĺžkou 2800 metrov. Medzi obcami Stankovany a Ľubochňa sa mal nachádzať krátky úsek na mostoch. Poloha tunelových portálov je vďaka výrubu stromov viditeľná dodnes. Tunel Havran vyústi za obcou Švošov. Východný portál tunela však zasahuje do jaskyne Zbojnícka diera, čím dôjde k jej zničeniu.
Úsek končí v diaľničnej križovatke Hubová. Napojí sa tu na diaľnicu z Hubovej do Ivachnovej, ktorá tvorí obchvat Ružomberka a je práve vo výstavbe. Zároveň sa tu križuje s cestou prvej triedy číslo 18. Výhľadovo sa tu počítalo aj s napojením rýchlostnej cesty R3. Slovensko zaplatilo za tento neúspešný pokus o výstavbu diaľnice 40 miliónov eur. Peniaze za výkup pozemkov a prípravné práce boli vyhodené do vzduchu. Zostala po nich akurát zničená príroda. Dúfajme, že stavba tunelového variantu bude úspešnejšia. Tunelový variant si pozrieme detailnejšie v ďalšom videu.